spievali. Na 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 na. Tak si ešte dajme. Na zdravie. Na zdravie. Janka, daj si. Na zdravie. Na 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 na. Janka, hello. Jaké kameruje, nemá čas. A ja v tejto prepálenej bunde budem hviezda, bože, celého... Celebrita. Vystriekam. Tiež som mohla lepšie kúriť, aby sme tu v bunde nesedeli. Máme tu Tiež som mohla lepšie kúriť. Ale na 20 stupňov som vám to len zapla, že však keď pijete, tak sa hrejte. Veď som ešte nevypila, pohárik mám prázdny. Jaj, čekuje. Kozy píkola. Fragile. Hviezdy. Všetci už spia, len my dve ideme, vidíš to? Nepoznám tie slova. Kečo, ty si vypil? Nepoznám tie slova. Teraz Anka. Tak ešte, už tam nič nie? Ale ješ. Tak mu nalej. Lebo už ideme spať asi. A nejdeme. Už ťa to prešlo. Už mi to prešlo. A niekto mi tu chýba. Ježuš, rád, že nás spievaj, keď nepiješ. Aj mama Leone bude spievať, počkaj. A naozaj mama Leone. Ty tiež ešte vieš. Adriánka má 2 poháriky pred sebou, no čo ste sa zbláznili, však domáca si zaslúži, ale... Problémy, máš problémy? O, jej tam stojí marihuana. Dymová guľka z marihuany jej tam stojí. Nám teplo ľahko. A nie je už teplo. Píko! O, fragile. Nemáš? A není to už Zagorova. A odtlaku to môže. A my budeme 3 hodiny kovoze píko. Není antibiotika. No, ale na nás si hlas. Počúvaj ma. Môžeš dať. Hedviga. Čo, Hedviga. Star? Popálenom.